Čaute, tu je Bindieska, toto je druhý diel Insideu, takže pokračovanie, pri ktorom už skončíme túto hru. Takže naposledy sme skončili pri tomto vodopáde a... Teraz môžeme ísť hore. Schody sú hrozne dobugované. Ešte vyš... On nevie chodiť po schodoch, musím skákať. Že ešte... A hore je čo? Až hore máme... Škať. Toto je. Toto je. Toto je. Prevrátený stôl. Stoličky. A zrovna som sa bugol. Dobre. Takže. Teraz ideme. Doľava. Dozadu. Kde to sme? Ježiš. Ja nič nevidím. Fakt nič nevidím. Ako je možné, že sú tu schody, keď schody boli na druhej strane? Toto je nenormálne. Tak asi doprava. Čo bolo to? Čo to bolo? Nič. Á, nie, nechytaj ma, nie. Nie. Blbec. Blbec! Blbý! Aaaaaah! Bolo čo? Bolo to. Kľúč! Naspäť! Naspäť, kade naspäť, teraz neviem vôbec, kade sa to išlo k tým blbým schodom, teraz chcem ísť ku schodom, kde sú? Rýchlo bež hore, ty pako. Skáč, ježiš. Jej. Však, nie, no však, to je len... No je noc, ale taká oranžová. To ešte nie je taká tvrdá noc. Že a teraz máme ísť akože kam? Aha, dvere. Akože a čo? Mohli by sa... My aj... Jej, my sme prešli cez dvere. Prešli, áno, ideme, pokračujeme ďalej. A teraz... Inside. Takže toto bol koniec hororovej hry Inside. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like a teraz začne nová horor séria, takže toto bola len taká predohra.